Zdravím vás, pánstvo. A som veľmi rád, že ste prišli na tento workshop, lomeno prednáška o expozícii. Ukážem vám viacero funkcií, ktoré vám môžu pomôcť práve pri správnej expozícii, ale nielen pri tom, aby ste nemali nejaké prepalené miesta, ale aby ste dokázali zachovať aj atmosféru danej scény. Volám sa Michal a väčšinou sa fokusujem na menšie produkcie, ktoré si dokážem ošefovať sám. Mám tam väčšinou jedného, maximálne dvoch pomocníkov, ale robím aj nejaké väčšie projekty. Hodil som vám sem zo pár mojich snímkov z posledných natáčaní práve s hybridnými strojmi, tak ako je tiež v názve tejto prednášky. RPCčka a C70. Dal som tam aj nejaké zábery z väčších kamer, aby sme videli, ako sú tie kamery veľké, tie profi, a aké sú výhody práve týchto hybridov, ktoré môžeme používať. Dobre, ale aby to malo nejakú hlavu a petu, tak ideme si prejsť nastavenie fotoaparátu. Spravil som si tu takúto trapnučku scénu, kedy máme modelku, mám tu nejaké svetlo. Ja si ho trošku stíším. Dobre. No a čo by nám mohlo pomôcť pri samotnej expozícii? Ideme si prejsť nastavenia, pretože pokiaľ niekto z vás tu fotí a prechádza z fotenia na video, tak možno budete mať tendenciu tlačiť dole ISO. Na ISO 100, ISO 200, tak ako je to vo fotografii kvôli šumu. Ale vo videu a hlavne v tých C-čkových kamerách tam platí to, že máme nejaké natívne ISO, respektíve to ISO sa volá Base ISO. A je to také ISO, my si ho tu ukážeme na začiatku v menu. Táto kamera má dokonca duálne Base ISO, jedno je 800, jedno je 3200. A toto ISO v podstate hovorí o tom, že je toto najlepšie ISO, ktoré môžeme použiť, aby sme využili dynamiku senzora, tú najlepšiu dynamiku senzora, celý jeho potenciál. A teda nastavujeme si ISO 800. Aj keď mám dostatok svetla, dávam si ISO 800, pokiaľ chcem využiť plnú dynamiku toho senzora. To je jeden z tých ukazovateľov, čo nám dosť dokáže pomôcť aj pri expozícii, kvôli tomu, že keď máme tú tendenciu tlačiť ISO na stovku, väčšinou máme málo svetla. Ale keď si uvedomíme, že to ISO 800 nie je žiaden problém, pokiaľ používame silok, pokiaľ používame RAW, nie je to naozaj žiaden problém, tak máme dostatok svetla aj v tých tmavších scénach, čo nám môže veľmi pomôcť. Druhú vec, ktorú si tu nastavíme, je rýchlosť uzavierky. FPS. Prejdeme trošičku ďalej. Možno ste niekedy počuli, že sú rôzne frekvencie, systém frekvencie, alebo čo toto znamená. Úplne v rýchlosti to vám stačí raz počuť. 50 Hz je pre Európu, 59,94 je pre Ameriku. Je to len o tom, že je nejaký striedavý prúd, ktorý sa nachádza v mašinách, v svetlách a v elektrike, ktorú tu máme. A pokiaľ by som ja nastavil tú americkú normu, tak môže sa stať, že vám preblikávajú obrazovky. Možno si to niekedy všimli, keď natáčate mobil s kamerou alebo nejakú obrazovku alebo nejaké svetlá, zrazu sa to tam preblikáva. Tak to je tento problém. Takže my si nastavujeme 50 Hz, nič tým nepokazíte, pokiaľ nie je ako dané, že musíte nahrávať v nejakom tom inom systéme, pokiaľ natáčate nejaký film. My film natáčame 50 Hz. To nám v podstate ešte udá aj, aký frame rate budeme mať. 50 Hz, 50 frameov, 25 frameov, 100 frameov, násobky 25. Keby som dal 60 Hz, tak mám 30 frameov, 60 frameov. Necháme si 25. Prečo 25? Pretože nie je to žiaden akčný snímok toto. Sedí tu povedzme nejaký speaker, ktorý má niečo povedať o objektívoch. A nebudú tam nejaké scény, ktoré budem potrebovať spomalovať, alebo že by boli také akčné, že budem tam potrebovať nejaké veľké rozmazanie. Takže v podstate máme 25 frameov. Tu teraz platí, že rýchlosť uzavierky je 1/50. To ste tiež možno počuli, možno ste to nepočuli. Počet frameov, s tým počtom frameov krát 2
dostávame rýchlosť uzavierky. Takže 25 krát 2, 1/50. Keby tam bolo 50 frameov, 50 krát 2, 1/100. V podstate neurobíte nič zlé, keby som tú rýchlosť uzavierky nastavil na 1/60. Nič katastrofálne, ale môže sa stať, že opäť budeme vidieť nejaké prúžkovanie pri niektorých svetlách. Takže snažíme sa to dodržiavať 25 frameov, 1/50. Takže tu neplatí taká vec, že pri fotografii chceme mať zamrazený každý jeden snímok. Tuto to neplatí. My tu potrebujeme dostať také rozmazanie tých snímkov medzi sebou, aby to vyzeralo krásne, plynule. Keď dám vyššiu rýchlosť uzavierky, povedzme 1/200, 1/500, tak ten obraz môže robiť takéto trhy. Že sa budú trhať jednotlivé zábery, lebo to bude až moc ostré. A naopak nejdeme nižšie, pretože by to bolo zase veľmi rozmazané a vznikol by tam taký ten panning, takí tí duchovia. Úplne jednoduchá vec, ISO 800, 1/50 rýchlosť uzavierky, 25 frameov, F4, pretože tu nemám ako už ďalej upravovať, mám najnižšiu clonu, mám tu kitový objektív 24-105 F4. Takže sme si nastavili v rýchlosti náš fotoaparát lomeno kameru. Dobre, kompozícia taká, aká je, to neriešime. Ako teraz zistím, či mám dobre exponovanú pleťovku? Pretože keby som použil nejaký expozimeter, ten nám ukazuje, že je niekde na stred. To je v podstate, ja takto prejdem, tento dolný ukazovateľ. Keď ide do minusu, dostávame sa do podexponovania a dostaneme sa až k čiernej. Keď ide do plusu, klasika, dostáva sa potom do preexponovania až k bielej. Keď ho máme na stred, je to vyvážené podľa tohto meritka, ale my nevieme, ktorá časť obrazu je ako exponovaná. Ono to bere ako nejaký celok. No a tu prichádza do hry tzv. False color, alebo teda falošné farby. Obraz sa nepokazil. On nám teraz v podstate ukazuje každú jednu časť, ktorá je rôzne naexponovaná rôznou farbou. Existuje k tomu aj taká vysvetlivka. Každá kamera to má. Hneď to bude. Je tu takýto index a my budeme vedieť, že keď sa niečo vyfarbí tou úplne spodnou, neviem, či to je teraz fialová alebo taká purpurová, tak sa dostávame do čiernej. Strácame informácie, bude sa s tým veľmi zle pracovať a je to podexponované. Pokiaľ ideme vyššie, modrá, to už je v pohode, to sme nad čiernou, už tam máme informácie, už s tým vieme pracovať a budeme vedieť, že keď budem potrebovať nahrať niečo tmavé za mnou, aby z toho nebola čierna machula, tak potrebujem to naexponovať tak, aby sa mi vyfarbila na tú modrú. Zelená je 18% šedá, to je taký ten stredné tóny. Budeme vedieť, že tu sa niekde nachádzajú naše stredné tóny a dôležité je jedna stopa nad touto šedou, ona je oranžová, tá farba, a tá nám hovorí o pleťovke. Tu väčšina ľudí povie, že je najlepšie, keď dosiahneme takú expozíciu, že bude tá tvár ružová. Že v týchto percentách, ono je to niekde na 50% expozície. No a ďalej, pokiaľ by sme pokračovali, tak to, čo sme videli zo spodku na čiernu, tak vidíme na bielu. Pokiaľ sa dostaneme až k tej červenej farbe, tak to máme prepálené a máme tam bielu farbu. Môžeme si to teraz ukázať, možno to bude lepšie vidieť názorne. Takže zdvíhať ISO. V tomto prípade, aby sme si to vedeli ukázať, budem hýbať tým ISO settingom. Takže pôjdem vyššie a vidíme, ako sa tie farby menia. Dostávame tam červenú, žltú a tým pádom budem vedieť, že všetko, čo je červené, je prepálené. Takže vypnem, pozriem sa, že ako vyzerá obraz, naozaj je prepálený, je naozaj škaredý a už tam s tým v podstate nič nedokážem spraviť ani v postprodukcii. Toto sa veľakrát využíva, pokiaľ natáčate napríklad svadbu a máte na to čas, pozrieť si z okna, aké silné ide svetlo, v priestoroch, kde neviete nejakým spôsobom ovplyvniť tú expozíciu, tak si to viete takto odkontrolovať, lebo na tom monitore vy to môžete vidieť rôzne. Vy tam môžete vidieť tie detaily, ale v reále tam nemusia byť, takže na to slúži
táto false color. A naopak, keď pôjdeme nižšie, tak dostávame tú modrú, o ktorej som hovoril. A keď pôjdeme úplne dole, máme až takú tú tyrkizovú, no fialovú, takú purpurovú. Vypnem a naozaj máme tam totálnu tmu, totálnu čiernu. Pokiaľ by tam boli nejaké obrazy alebo štruktúra, tak ja už ich tam nevidím. Ani v postprodukcii nedokážem vyťahnuť tiene. Pokiaľ ich vyťahnem, bude to veľmi rozhrnené, nepoužiteľné. No a čo sa týka našej pleťovky, si trošku môžeme nazumovať. Tak my už tu máme nejaké tie rúžové časti na tej tvári. A ja teraz by som mohol pridávať svetlo. OK, dostávame sa až do zelenej. Čím viacej dostanem tej rúžovej do tváre, tým je to lepšie exponované na pleťovku. Takže povedzme, že tu. Pretože mám tam rúžové časti, aj zelené. Nikdy to nebude komplet rúžová kvôli tomu, že vidíte, ako je to svetlo, ide z jednej strany, takže ono je tu inej intenzity ako na druhej strane. Takže pokiaľ je to tam, kde dopadá svetlo rúžové, je to super, a druhá strana, keď je zelená, tak je to úplne perfektné, pretože sme zachovali aj druhú časť tej tváre, tej pleťovky. Takže ja teraz, keď dám preč false color, tak aj ten obraz vyzerá celkom fajn. Na tej telke trošku viacej rúžový, ale OK. Čo teraz môžem využiť ďalej? Môžem využiť to, že keby som si zapol tie false color a vidím, že v pozadí je všetko do tej purpurovej, ja si tam môžem dodať nejaké doplnkové svetlo a budem ho dávať do takej intenzity, aby to nebolo takejto farby, ale išli sme do tej modrej, aby sme tam mali nejakú štruktúru v pozadí. Aj keď sú to nejaké čierne závesy, to je jedno. Nenecháme ísť do tej purpurovej, pretože tam už nemáme žiadnu štruktúru a tam je koniec. Nemôžeme s tým nič robiť. Hej. Takže na to slúži false color. Ale je tu ešte jedna veľa funkcia. Nie to bude. Tak, a tá sa volá waveform. Sú to v podstate takéto vlnky, ktoré tam vidíme. Ja to trošku zväčším. A je to to, čo som rozprával. My si môžeme všimnúť, že je tam vyšrafované takým červeným svetielkom. Ja som si tam udal taký červený štvorec a s tým, keď prejdem do nejakej časti, ktorú si chcem odkontrolovať, ako je exponovaná, čiže tvár, tak budem vedieť, že teraz všetko, čo sa mi zobrazí červenou na tej waveform, tak je jeden ten bod, na ktorý som si zameral. A vieme si odkontrolovať, že naozaj dostáva sa niekde medzi 50 až 60%. Táto waveform nie je v percentách, ja tomu hovorím percenta, aby sme si to ľahšie pamätali, je to skrátka IRE, jeden ten bod. 0 je čierna, to je ako sme si hovorili pri tých false color. 100 je biela, je prepal. Presne ako predtým sme si hovorili. Takže my sa chceme dostať s našou pleťovkou niekde na 50 až 60%, čo sme sa dostali. Ako keby som s tým teraz začal hýbať, môžeme si všimnúť. Tak celé nám to ide dole a aj ten štvorček, ktorý som si tam dal. Takže ja sa chcem dostať k tým percentám, niekde na tých 50, medzi 50 a 60. Tu je tá pleťovka vždy najlepšia. A nedá sa to brať teraz, že pokiaľ si naexponujem pleťovku vždy na 50%, že to je vždy správne. Pretože pri horore, keď má byť niečo naozaj tmavé, tak tam nebudem môcť postupovať takto, že to dám na 50% a pôjdeme niekde na 20%. Len aby sme vedeli čítať, že 0 je tma, nemáme tam žiadnu štruktúru, 100 je prepal. A teraz sa už chcem len pohybovať medzi tým a nájsť si nejaký ten svoj umelecký zámer, že kde by som chcel exponovať. Dobre. V tomto prípade máme tú pleťovku v pohode. Nemuseli by sme s tým hýbať, ale s tým spodkom
tej expozície sme na nule. Čiže to je to, čo som hovoril, pozadie je tmavé, nemáme tam žiadnu štruktúru, nemáme tam čo robiť ani v postprodukcii. A keby som išiel vyššie, že pridávame ISO, vidíte, ako sa krásne rozťahuje celá tá waveforma. Pointa je v tom, že pokiaľ chcem štruktúru, tak spodok nesmie byť uťatý, vidíme tam krásne vlnky a to isté aj hore, máme krásne vlnky. Keď je to niečo uťaté, že je to rovné, tá čiara bude rovná, môžeme si ukázať, ten spodok teraz vidíme, tak to znamená, že tam nemáme žiadne detaily. Toto sa využíva hlavne, pokiaľ tu mám aj také videjko z Canoe, kedy ja nemám čas kontrolovať pomocou false color nejakých jazdcov, ktorí sa tam hýbu. Vtedy používam waveform, pretože si chcem odkontrolovať, že či tam nemám náhodou prepálené, alebo či tam nemám naozaj moc podexponované časti. Celá tá expozícia, aj podľa waveform, je rozdelená do takých troch základných častí. Od 0 do 30 máme tmavú zložku, shadowy. Od 30 do 60 máme stredné tóny a od 60 vyššie, keď pôjdeme, máme highlighty. Takže ja sa budem snažiť vždy roztiahnuť shadowy od 0 do 30, aby som mal tie pekné vlnky, aby som to nemal uťaté. A aj ten vrch, aby som tam mal nejaké vlnky, keď tam nejaký highlight je. Tu nemáme žiaden highlight, pretože sem nesvieti žiadne svetlo. Keby tu bola nejaká lampa, tak tu vidíme prepal. OK, viem, že je to moc až technické, a že sa v tom možno strácate, ale kľudne hoďte mi niekto otázku, že možno, že aj ja sa chytím, že to lepšie trošičku vám vysvetlím alebo ešte opíšem. Áno. To isté, hej. Áno, ale keď raz už nastavím expozíciu, ktorá je podexponovaná, tak ja už nemám také možnosti v postprodukcii, pokiaľ ja to dobre nastavím priamo na tej scéne. A tam už tiež môžem samozrejme podľa tejto waveform chodiť v postprodukcii, čo sa týka highlightov, stredných tónov a podobne, shadowov. Ale že aby som mal ten obraz čo najlepšie nasvietený, naexponovaný priamo na mieste. Že o tom neskôr ide, že aby som si donesol dobrý materiál potom do postprodukcie, lebo keď si pozrieme napríklad aj tieto zábery, tuto používame NDčka, lebo keby som to natočil prepálené, tak ja už s tým nemám čo robiť. No už to neroz... Ja potrebujem čo najviac informácií. Tu je vidieť, že teraz prídu NDčka, pokiaľ by som to nechal takto, neurobím z toho takýto obraz, lebo tá helma už bola prepálená. Takže veľakrát musím to nejak kontrolovať a nedá sa to urobiť cez ten expozimeter, ktorý nám tam beha zľava doprava, lebo ten nám nič nehovorí, že či tam helma je prepálená alebo nie. Keď sa pozrieme ešte na tú waveform, môžem poprosiť modelku trošku sa hýb. My tam vidíme teraz pohyb. Takže ona kopíruje presne ten obraz. My vidíme, čo sa tam hýbe, čo je približne teda naša modelka a to, čo sa nehybe, je naše pozadie. To je dobré na tom športe, že my vidíme pohyb napríklad toho jazdca. Že vidíme, ako robí ten pohyb. Ale keď natáčam napríklad reklamu alebo niečo podobné, mám na to čas, zapnem si práve falošné farby. Nie je tam automaticky väčšinou. Neviem, či to je aj na externých monitoroch, lebo dá sa dokúpiť externý monitor, aby som si ich tam vedel zobraziť, ale väčšinou tam nebýva tento spot. On sa tam dá nastaviť. Úplne v rýchlosti to pozrieme. Ako line spot. Čiže teraz som si ho vypol a nie je tam. Lenže teraz ja presne neviem, že čo je vlastne tá tvára. Mohlo by ma to zmiasť, pokiaľ sú rovnako exponované aj ostatné časti toho obrazu. Takže ja si preto väčšinou zapnem ten bod. On je fixovaný na stred. To je jediná nevýhoda, ale aspoň sa človek nepomýli, že ho hodí niekam, kde nemá. Takže
Takto. Dobre, ešte existuje jedna vec, ktorú si nájdete asi na všetkých fotoaparátoch, a to sú zebry. To sa tiež dá využiť, pretože waveform a false color majú väčšinou profi kamery alebo jedny z tých novších kamer alebo tých hybridov, ale zebry máte v podstate všetci, pokiaľ nebereme nejaký strašne starý model. No a ako fungujú zebry? Oni fungujú v podstate na tom istom princípe. To vám možno viacej pomôže. Ja si ich tu zapnem. Oni sú v percentách. A pokiaľ by som si chcel odpozorovať našu pleťovku, tak si zapnem 45 až 50%. To si zapnem a vidíme, že sa nám tam vyšrafovalo, že to je to isté, čo sme videli na waveforme, to isté, čo sme videli na false color, to isté nám ukazujú zebry. A keď si poviem, že chcem si nastaviť, že skontrolovať tiene, tak si nám povedzme na 15% plus minus. A budem musieť začať exponovať svetlo v pozadí, až kým mi tam neprídu zebry. Neviem, či to je vidieť. Je tam také vyšrafovanie, ale asi to nie je teraz na tej čiernej úplne vidieť. Sú to v podstate pomôcky, ktoré môžete využívať, že nie je to také od oka, pretože veľakrát si myslíte, že v tom náhľade, v LCDčku, aj v tých monitoroch, ktoré si môžete dokúpiť, že ten obraz je napríklad dobre exponovaný, že je svetlý. Donesete to do postprodukcie a je to strašné, bude to prepálené alebo je to veľmi tmavé a vy s tým nemáte čo robiť. Tak na to fungujú v podstate tieto tri pomôcky. Ja napríklad to false color skoro vôbec nepoužívam. To používame fakt len pri nejakých reklamách, kde je kopec času na to. Môžeme si nastaviť každý jeden snímok, tam si to pekne odkontrolujem. Inak využívam len túto waveformu, pretože tam je veľmi veľa dokáže povedať. Mne stačí len vedieť to, že ten spodok nie je urezaný a tiež vrch nie je urezaný. A všetko, čo je v strede, je úplne v pohode, pretože to už v postprodukcii si vieme poposúvať, lebo tie informácie tam máme. Ja nehovorím, že to sú nejaké rozsiahle úpravy, ale to, aby som trošičku stiahol nejakú expozíciu, s tým nie je nejaký problém. Takže keby som mal jednu jedinú vec odporúčiť, čo by ste si mali vyskúšať, tak sú to práve tieto waveformy. Pretože je to rýchle a je to presné. Dobre, ešte k tomuto nejaká otázka je? Nezdvíha mysel. To je druhá vec, že čo je pre mňa priorita. A to možno tiež poviem príklad, pre niekoho to budú svadby, pre niekoho bude nejaký event, kde sú politici, tváre. Čo je tam dôležité? Nie je tam dôležité pozadie, ani aké svetlo ide z okna, ale najdôležitejšie je tam tvár a pleťovka. Podľa toho si ja nastavím expozíciu na pleťovku a keď sú prepaly v pozadí alebo sú tam silné tiene, tak tí ľudia to vedia prekusnúť lepšie, ako keď je tá pleťovka pokazená. A keď mám možnosť, tak to robím vždy tak, že si nasvietím alebo teda naexponujem tvár a dám si doplnkové svetlo. V dnešnej dobe dajú sa kúpiť maličké trubičky, rôzne malé svetielka, ktoré sa len tak hodia niekde na zem, že to tam trošilinku vyplní, že to nemusia byť nejaké veľké svetlá. A aj toto ja som to donesol len kvôli tomu, že tu nemáme nejaké silnejšie svetlo a nechcel som ísť na ISO 20 000, ale keby sme boli niekde vonku, tak tam nebude nejaký problém. Ale hovorím, že tam si človek musí ujasniť, že čo je prioritou na tom obraze. Pokiaľ nemôžem ovplyvňovať všetko. Keď môžem, tak je to super. Ešte nejaká otázka? Mne to príde strašne také jednoduché, ale keď počúvam niekedy aj sám seba, tak viem, že je to trošku také metúce, ale je to skôr o tom, aby ste si vyskúšali, že keď sa k niečomu takému dostanete, aby ste vedeli, ako to približne funguje. A je to ako expozimeter alebo ako histogram. Keď ho preklopíte na jednu stranu, budete to mať tmavé, na druhú stranu budete to mať svetlé, až kým prídete k nejakému prepalu. Len vo videu používame v podstate tieto funkcie kvôli tomu, že my si vieme prečítať úplne celý ten obraz. Dobre, možno teda, keď nie sú žiadne otázky, ešte prejdem k nejakým mojim postrehom. Väčšinou tieto funkcie sú naozaj buď v týchto nových hybridoch, v R8,
sú false-color, pokiaľ sa nemýlim. Ale doteraz to bolo tak, že sme to videli len v ťažkých veľkých kamerách a s tým sa veľmi ťažko pracovalo. Výhodou dnešných mirrorlessov, všetkých týchto hybridov je v tom, že v malom tele dostávame tieto funkcie. Keď sa ma niekto pýta, že čo je vlastne, keď poviem, že profesionálna kamera, tak mne prvé nenapadne rozlíšenie alebo framerate. Mne prvé napadne, či s ňou môžem točiť celý deň. S RPCčkou, C70 a týmito strojmi môžem, pretože to má ventiláciu. Môžem s tým natáčať nepretržite a mám tam práve tieto funkcie, s ktorými si dokážem odkontrolovať obrazy. Ináč, čo tu mám napríklad týchto hokejistov, tak s jedným kolegom ešte na Canon stánku sme dostali 1 hodinu, aby sme natočili Slavkovského, 3 spoty a ešte 20 fotiek. 1 hodinu. Takže tam nie je šanca si povedať, že nejak to vyzerá. Že nejak ten obraz bude. Že máme na to hodinu, nejak to musí vyzerať, ja to musím mať presne skontrolované, musím to mať v merku práve napríklad pomocou tejto waveformy. Musíte si to vyskúšať ešte pred samotným natáčaním, lebo možno zistíte, že neviete presne čítať jednotlivé tie riadky, ale ako hovorím, od 0 do 100 celá tá expozícia, pozrieť si to v postprodukcii, kam vás potom pustí váš foťák. Lebo mne sa ľahko hovorí o tej RPCčke, ona má dosť detailov v každom snímku, ale môže sa stať, že budete mať nejaký starší model alebo nejakú kameru, ktorá nemá takú dynamiku a zistíte, že vy budete musieť si 20% minimálne. Že tam by mala začať vaša waveforma. Ja to teraz iba ukážem. Trošku to preženiem. Že vám bude niekde začínať tá waveforma tu. Môže sa to kľudne stať. Že aby ste videli pozadí nejaké tiene. Teraz vidíme krásne v pozadí aj tú štruktúru, aj dvere. To, že to zrní, to je druhá vec, lebo som dal vysoké ISO. Ale vidíme na tej waveforme, ako sa to rozťahlo. Lenže už to máme hore useknuté, máme prepaly, musíme s tým ísť dole. OK. Dobre. Takže k tomuto nič? Všetko mu rozumiete, áno? Je to super. OK. Čo sa týka týchto RPCčky alebo C70, nejaká otázka? Nič. Ja budem ešte na Canon stánku, takže keď čokoľvek budete si chcieť aj vyskúšať, aby ste to videli, aby ste to mali v rukách, pretože mne to je naozaj také, že mne to príde strašne jednoduché, ale tiež keď som to mal prvýkrát v rukách, aj keď som poznal tú teóriu, nedokázal som sa v tom nejako cítiť, takže kľudne si to tam môžeme potom vyskúšať spolu. Čo by som vám ešte povedal? Ja som strašne pohodlný človek, takže ja sa vyhýbam už tým ťažkým kamerám, pretože človek z toho má problémy v chrbtici akurát tak. Takže hovorím, je úplne super, že môžeme používať menšie stroje naprieč značkami, ktoré nám ponúkajú maličké tela a v podstate sú tam nafulované všetky tie veci, ktoré poznám z tých starších kamier, z tých väčších. Ja som mal totižto možnosť používať všetky tie Canon Cinema kamery, čo sú tie väčšie, tie vrcholové, a hovorím, že na tie svoje produkcie už sa k tomu nechcem moc vrácať. Lebo s tým mám väčšinou len... Je to veľmi pre mňa nepraktické, je to veľké, kým to ja nasetapujem, kým to prenášam, je to ťažšie. Väčšinou aj tie senzory sú menšie alebo staršie. Toto je taký univerzálny stroj, ktorý môžem použiť na fotenie. Môžem si tu všetko pekne odkontrolovať, ako som povedal na videu. Pokiaľ si chcem natočiť vlog, dám tam MP4, pokiaľ chcem natočiť nejakú reklamu, ako sú tam hokejisti alebo niečo podobné, môžem to dať do RAWu. Takže tie funkcie, je tam strašne... Rušíš mi to? Áno, vybuchneš tam. To zoomko asi tuším. Alebo si to nebol ty? No, tak proste je to taký najuniverzálnejší stroj, ktorý som zatiaľ použil. Približne 800 gramov. Už fakt neviem, kam mám ísť do toho. A napríklad používam aj túto C70, ale tam mi príde praktická len pre šport. Tam sú ND filtre, je tam menší senzor
A je to viacej prispôsobené práve na takéto, že keď som niekde úplne celý deň, pečie na mňa, potrebujem veľmi rýchlo meniť tie nastavenia, tak je to podľa mňa lepšie, tá C70. Ale pokiaľ chcem niečo praktické, že naozaj na všetko, tak RPCčko, lebo ešte s ňou môžem fotiť. Je to super vec. Veľakrát robím v podstate cover fotky z tých natáčaní, že ja si ich musím aj nafotiť, tak aby som nemusel brať v podstate dva stroje, je to pre mňa zbytočné, zoberiem jeden. A možno ešte posledná vec, predsa len k tomuto, že my keď chceme nastaviť nejakú atmosféru, ako som povedal, že niečo má byť tmavé, tak my nemôžeme postupovať podľa tých pleťoviek, ako som hovoril. A mám tam aj snímky s ohňom a to je najlepší taký príklad, že vy si musíte zapnúť najprv ohň, ten si naexponovať, vypnúť ho, potom si pozrieť, že ako to vyzerá, keď je totálna tma, že či to máte niečím trošku dosvietiť, aby ste sa dostali na 20%. A až potom začíname natáčať oheň, ktorý tam prichádza. Aby on nebol prepálený, ten oheň, ale zase keď vypne, zhasne, aby sme tam nemali totálnu tmu. Je tam zo pár snímkov, budeme si musieť na to počkať. A väčšinou napríklad ja nenatáčam s nejakými veľkými svetlami. Naozaj do tých tieňov idú maličké LED trubičky, také, čo viem zobrať so sebou. No, dal som to video trošku dlhšie, no. Nevedel som, že koľko tu budem stáť. Vieš čo, to je možno jediné minus, no nie jediné, jedno z minusov, ktoré by som spomenul, že nemá to IBIS, má to len digitálnu stabilizáciu v tele. Ja to dám dole tak opatrne, aby sme to trošku videli. A mám tam stabilizáciu, pokiaľ používam RF-kové skla, tak v RF-kovom skle. Musím ísť trošku ďalej. Takže ináč väčšinou tých snímkov, ktoré tu vidíte, ja som nahrával z ruky. Tam, kde som použil statív alebo slider, tak to tam ukazujem, že tam bol použitý slider statív. Inak všetko je nahrávané z ruky, takže ja sa nejako nezapodievam tým, že potrebujem zo sebou brať gimbal alebo veľa ťažkých vecí. Ja sa snažím zobrať čo najmenej toho. No a keď si pozrieme, si to nazumujem, tak vie to pekne udržať aj bez toho, že tá stabilizácia v tele nie je teraz zapnutá, teraz je vypnutá. Je tam zapnutá len stabilizácia toho objektívu. Takže aj keď si budem potrebovať trošičku hýbať, tak to udrží. Prečo nepoužívam stabilizáciu v tom tele? Ona je super, ale môže vám spraviť, že začne trhať v niektorých častiach. Lebo ono je to nastavené tak, že to v podstate ako keby, že máte iba z ruky. Že toto, čo som ja natáčal. Ale pokiaľ s tým začnete jazdiť, že s tým robíte nejaký švenk, panning, tak on to nevie vyhodnotiť a on sa to snaží stabilizovať a niekedy vám skočí ten záber. Takže to väčšinou nepoužívam. A hlavne nie na takéto veci, ako je šport, tam to vypínam, lebo tam veľakrát s tou kamerou veľmi chaoticky lietam. Tam to je vypnuté. Áno, a to isté, no, že ona sa ešte trošku hýbe. Hej. Hovorím, je to použiteľné len vtedy, že pokiaľ ja nahrávam nejaký rozhovor, že aj pri tom kanoe, ja musím nahrať víťaza, musím rýchlo prejsť na začiatok, čo je možno, ja neviem, 400 metrov odtiaľ. Tam prídem vyspovedať nejakého toho jazdca, ktorý vyhral a ja tam nemám statív, nemám nič a potrebujem to takto držať povedzme 5 minút. Tam tá stabilizácia je super, ale potom ja musím vypnúť v tom tele, lebo mi to môže robiť práve takéto nepríjemnosti, pokiaľ s tým budem môcť veľa hýbať. Tam je rozdiel v tom, tam je rozdiel v RAVe, že tam je 16-bitový RAW, tu máme 12-bitový. Takže toto je tzv. Light RAW, on už je nejakým spôsobom Canonom korigovaný, alebo teda komprimovaný. A na tej redke, myslím, že redka má úplne že čistý RAW, takže tam tá postprodukcia je asi najlepšia, čo som zatiaľ videl, že pokiaľ to takto môžem zhodnotiť, ale nepoužívam redky ani ariny, len čo som videl v postprodukcii, čo sme používali. Ale zase na to, čo ja potrebujem, pre mňa je nemysliteľné zobrať nejakú redku alebo arinu, proste sú to strašne drahé stroje
a nie je to zaplatené, takže aj pre mňa je to nepraktické. Už ma nemôže počúvať ani ten stroj. Aj toto sú celkom fajn veci, že keď som niekde, že chcem si natočiť nejaké zvieratá v lese, tiež zapnem si waveformu, pozriem si, ako to vyzerá, pretože keď ste videli tie sovičky, oni sú biele. A keď to exponujete podľa tých sovičiek, ono vám to evokuje, že to potrebuje byť biele, ja to potrebujem stiahnuť. Vtedy vynikne krásne tá biela v tom obraze. Čiže ono je to trošičku podexponované. A tiež musím sa riadiť pomocou tej waveformy. No a pri takýchto veciach úplne, lebo toto sú napríklad, to bola kolekcia Gantt, ktorú natáčam raz za pol roka. Je to nejakých 1500 produktov. Si to predstavte, že musíte natočiť 1500 produktov a tam vám chodia takto modely a tie modely nie sú zrovna najlacnejší, takže točíte 2 týždne v kuse a keby som mal niečo prepalené, tak ma asi zabijú, lebo tam sa otočí kamión s tými vecami, aj tá produkcia je veľmi nákladná, hoci to nie je nič také úžasné, že by ste si povedali, že je to niečo kreatívne. Tam ide skôr o tie peniaze a čas zase. Už ja tak keď sám. C70? Nevidím tam žiaden rozdiel. Pokiaľ používam RFK, tak vôbec žiaden. A pokiaľ používam staršie sklá, ako sú tie EFK, toto mi príde, že rýchlejšie a presnejšie ostrý než C70. Ale pokiaľ sú RF-kové, to neviem to posúdiť, to by musel byť nejaký laboratórny test. Ja si väčšinou dávam ten menší spot, lebo ten keď chytí potom jazdca, podľa toho, aký je ten objekt. Keby to bolo auto, môžem dať väčší, ale pokiaľ je to napríklad tak, že ten jazdec bol malý v tom kanoe, tak dávam menší, aby si to náhodou nepomýlilo, že to chytí napríklad nejaký iný pohyb tej vody, trebárs. Funguje úplne super. Neskače to. Čo mám otestovanú aj RPCčku, aj C70, odkedy vyšli, v podstate s nimi točím a nebol s tým žiaden problém. Samozrejme, pokiaľ sú také scény, že špliecha tam voda do tváre, tam sa stane, že to preostrí, lebo ten senzor je zmetený samozrejme, ale pokiaľ je to nejaký taký, nazvime to štandard, že tam fakt nepríde do ksichtu tóna vody, tak to uostrí. Veľakrát, že polovička tváre je zakrytá vodou, aj tak to chytí tú druhú polovičku tváre a nemal som s tým problém. A pri športe používam vždycky to AF-ko, zaostrovanie, pretože ja nemám šancu to uostriť manuálne, aj keby som chcel. S tými dlhými ohniskami to proste nevíde. Nedokážem to. Áno, mám ho dokonca tu. Vyskúšame si ho. Ešte máme pár minút, že? No, 6 minút to hádam stihnem. Ináč, s tým som tuším mohol aj začať. Čo nám ukazuje vlastne ten color checker. Ja používam takýto video color checker a on nám ukazuje v podstate, pokiaľ si pozrieme tú waveformu, teraz nám to možno začne dávať väčší zmysel, tak nám to ukazuje tie jednotlivé časti. Čierna, pokiaľ sa nachádza približne, že my sme tu od tých 20 dole, tam máme tie tmavé tóny. Máme tu potom tie shadowy, ktoré som povedal, ktoré sú tou modrou. Stredné tóny sú šedá, 18% a biela je niekde od 80% vyššie. Takže prosím ťa takto, keď to podržíš. Ešte máme 18 minút. Myslím baterky. Musíme to zaostriť. Tak. Skúsime rozťahnuť teraz tu. Skús to dať ešte viacej do mňa, akože tak.
ešte viacej pred seba, čo najviac. Tak, skúsim tam dať, on to už nebude asi ostré, ale vidíme, ako sú tam, aha, vy to nevidíte až tak dobre. Keď si všimnete, tak tam máte taký stred, teraz ako keby tá tabulka, tam, kde je tá červená, toto je ohraničené. Tam teraz behám s tou červenou, to je vlastne tá tabulka. No a my nemôžeme mať v tomto prípade tú bielu na 80, kvôli tomu, že my tam nemáme žiadnu lampu, žiaden prepal. Nič proste, žiadne okno, nič, kde by prišiel nejaký silný lúč. Takže my nemôžeme dať takúto expozíciu a my s ňou budeme musieť ísť tak, že sa dostaneme niekde na úroveň tých 60, pretože my tam máme len stredné tóny. Žiadna lampa, žiadne svetlo, žiadne okno, nič. Teraz nám bude sedieť aj tá pleťovka, takže stále sa dostávame k tomu, že my aj pomocou toho color checkera, keď ho tam takto namierím, môžem zistiť, kde tá waveforma sa mi približne nachádza. Ale pokiaľ chcem len pleťovku, tak dám túto časť. Toto je tá 18% šeda. Nie je to biely papier, je to 18% šeda a toto je taký špeciálny materiál, ktorý neodráža farbu svetla. Takže keď aj farbu si chcem nejakým spôsobom nastaviť, tak môžem si to vyskúšať takýmto spôsobom. Takže pokiaľ tam nechcem mať všetky tie ostatné, použijem túto stranu, podľa toho si to pekne naexponujem. Opäť vidíš, že dostávame sa na tých 50 až 60% a budem mať naozaj 100% istotu, že stredné tóny, a teda pleťovka, ktorá je v stredných tónoch, je dobre naexponovaná. Nie, toto nemá nič spoločné s farbou, s teplotou, s ničím. Toto je čiste všetko, už môžeš za dole. Díky. Toto je čiste len o expozícii. Aj tie falošné farby nič nehovoria o farbách ako takých, ale ukazujú nám len mapu, že kde máme aké silné svetlo, že aké silné svetlo nám tam dopadá. $5600 Kelvinov mám v foťáku a 5600 Kelvinov mám nastavených tu. Vtedy je plus minus korektná tá pleťovka. Samozrejme, každá kamera a každý objektív môže ťahať do nejakých farieb, ale už sa máme od čoho odraziť a keď tam dám ten color checker, tak na to slúžia ďalšie farby a to je tento riadok. V postprodukcii si vyselektujeme mapu tohto riadku a pomocou vektorskopu si vieme ešte doladiť každú farbu do správneho rohu, ale tým vás nebudem nejako, myslím, že už som vás dosť zaťažil, tak vieš si to v podstate skontrolovať pomocou tohto a vždy doladíš pleťovku tak, aby bola presná. Že aj keď tam máš nejaké odchylky v objektíve. Lebo niektoré objektívy, aj tu som mal lávu, taká tú tubu, ona strašne ťahá do teplých farieb. Ona to hodí, aby sme mali nejaký príklad, že ja mám 5500 kelvinov, ale je to ako keby som nahrával na 7000. Je strašný skok, že veľmi teple. Takže tam sa dá použiť color checker a potom v postprodukcii si to môžem pozrieť, či to je OK. No pokiaľ neviem, že sú také postupy, že pokiaľ neviem, koľko to má kelvinov, tak musím ísť podľa kelvinov. Začnem ich meniť. Sekundu, ja to spravím. Začal by som ich takto meniť a zistil by som, že či sa dostávam k tomu, aby ten obrus vyzeral aspoň trošku biely. Hej, že pôjdem takto. A príde mi, že biely je OK. To môžem robiť takto odhadovo. Druhá vec je, že tam môžem hodiť práve niečo takéto a ísť pomocou vektorskopu, ktorý je zabudovaný napríklad aj v tomto fotoaparáte, ale hovorím, že tým vás už nebudem nejako trápiť, lebo to by ste mali už totálny myšunk. Ale dá sa to odkontrolovať. Musí mať buď tabuľku so sebou,
Dá sa to spraviť podľa tejto, aj tejto strany, že tam namierím a sú na to automatické funkcie. Alebo keď nemám nič takéto pri sebe, tak naozaj musím zobrať niekde biely papier, dať to k sebe, dať to aspoň pocitovo, že kde to vidím a v postprodukcii už si na to viem ťuknúť, že aby z toho biela bola. To sú také prípady, že kedy človek musí improvizovať, že keď nemá tieto všetky veci v poruke. Lebo aj tá tabulka, není to najlacnejšia vec, už stala 250 eur. Kvôli tomu, že tá farba nesmie proste odrážať iné farby. Takže je to také drahšie. Pre niekoho, kto si kupuje, ja neviem, foťak do 800 eur, tak nebude si kupovať ešte kopec týchto vecí, tak musí sa nejako vynájsť, že zoberie biely papier, priloží si, pozrie, OK, vyzerá to biele, ale ten papier nemôžeme dávať hocikde. Keď čokoľvek vlastne testujeme, tak dávame tam, kde máme ten náš hlavný objekt. Takže v tomto prípade ja by som ten color checker dal takto. Nedával by som ho do svetla, dával by som ho rovno ku kamere, na kameru. S kamerou by som prišiel bližšie a natočil si iba ten color checker. A potom druhý záber s tvárou trebárs. Pokiaľ je to malý posun, že chcem len trošičku doladiť, že zdá sa mi, že tá tvár môže ísť viacej do žltá, že tam je posun z 5500 kelvinov na 5300, je to OK. Ale pokiaľ by som potreboval robiť niečo rozsiahlejšie, že z 5000 kelvinov urobiť 2000, tak už to nie je rovnocenné, pretože ten obraz začne trpieť, začnú tam vznikať všelijaké flaky. A pokiaľ mám lacnejšiu kameru, tak to bude oveľa zreteľnejšie. Profesionálnejšie kamery, ktoré majú viacej tých informácií, tak to viacej ustoja, ale nikdy to nebude rovnocenné, ako keď si to nastavím tu. Ešte RAW, tam sa dá diskutovať o tom, že keď mám ten 16-bitový, tak tam mi to v podstate môže byť jedno. Je to v podstate ako keď niekto fotí do RAWu a v postprodukcii si hodí kelviny. Je to úplne OK. Tu už to nie je úplne také, lebo tie 12-bitové už môžu mať problém, že keď je ten extrém, že fakt, že zo 7000 na 2000 a podobne. Takže snažíme sa to robiť tak, aby to bolo korektné už na tej scéne, čo najviac. Už ma hrdlo boli, už by som mal končiť, že? Bože, dúfam, že som vám aspoň trošku pomohol. Viem, že tieto veci neboli také jednoduché, ale budem na Canon stánku, takže kľudne sa tam môžete zastaviť. Ten RAW je v podstate surovina, ktorú nahrávame. C-Log je v podstate niečo ako picture style alebo niečo podobné, že nie je tam toľko informácií, s ktorými môžeme hýbať. Je tam napríklad kontrast, saturácia, nejaké doostrenie a odšumenie, ale ten RAW je oveľa rozsiahlejší, že to je surový záznam. Čiže tam pri tom C-Logu sú len jemné doladenia oproti RAWu. Takže tak. Dobre, tak ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, že ste si vypočuli. Ďakujem. Dúfam, že aspoň trošku som pomohol, že som vás nezmiatol viacej.